Futbalisti všetkých vekových kategórií FK Pohronie už majú za sebou jesennú časť sezóny 2013-2014. Tu možno hodnotiť ako pomerne úspešnú. Po triumfe v 3. lige Východ sa A tým mužov hrávajúci domáce zápasy v Dolnej Ždani stal nováčikom 2. ligy. Nebyť niekoľkých zbytočných strát, medzi ktoré sa ráta aj prehra v poslednom jesennom kole s Liptovským Mikulášom, mohol byť pohľad na tabuľku ešte krajší. Takto sú futbalisti FK Pohronie po jeseni 11. a na posledné miesto Liptovského Mikuláša, ktoré bude na konci sezóny znamenať baráž o záchranu, majú náskok 4 bodov. My sa tej baráži chceme vyhnúť. Keby sme boli vyhrali s Mikulášom, máme 10-bodový náskok a je to všetko za nami a nemáme žiadny problém. Teraz sa súťaž zdramatizovala, ale zdramatizovali sme si ju sami, tak musíme sa naštartovať na jar, začať makať a verím, že obhájime to miesto, aby sme sa tej baráži vyhli. Už sa teším na druhú ligu Západ, pretože je to všetko blízko. Tá súťaž určite kvalitatívne bude nižšie, ale tam si viem predstaviť, že sa budeme pohybovať na iných priečkách ako doteraz. Pre takmer nezmenený káder, ktorý vyhral 3. ligu Východ, bolo úvodných 20 kôl 2. ligy krstom ohňom. Pre nás to bola náročná súťaž. Vstup do nej bol náročný už aj z pohľadu rozlosovania a by som povedal aj z pohľadu hlavne skladby toho mužstva, kde sme v podstate do sezóny vstupovali hlavne so svojimi hráčmi, ktorí si postup vybojovali, aj keď sme sa snažili to mužstvo posilniť, ale to sa nám nie celkom podarilo. Tréner Štefan Zaďko z nešťastnej prehry v poslednom jesennom kole s posledným Liptovským Mikulášom tragédiu nerobí, berie to však ako signál k zmenám. Je to takým mementom do nastávajúcej jarnej časti, to, že naozaj musíme to mužstvo vhodne doplniť a musím povedať, že aj viacej potrénovať tak, aby tí hráči boli zase plní energie a ochotní spraviť aj nielen krok, ale aj dva kroky naviac na to, aby sme tú súťaž zachovali a vyhli sa miestu v baráži. Zmeny v kádri FK Pohronie sú preto nevyhnutné. My sme zatiaľ v podstate rozhodli o tom, že ktorí hráči ten káder opúšťajú, samozrejme nie všetci už o tom vedia, niektoré zmeny ešte prídu, ale tie zmeny budú závislé od toho, ako sa nám podarí zohnať adekvátnu náhradu a hráčov takých, ktorí by toto mužstvo posunuli ďalej. Treba si uvedomiť, že tí nosní hráči tu hrali ešte, by som povedal, aj krajské majstrovstvo a jednoducho už aby boli nosnými hráčmi v druhej najvyššej súťaži na Slovensku, tak už na to jednoducho nemajú parametre a jednoducho to nezvládli a my naozaj potrebujeme to mužstvo doplniť kvalitatívne. Béčko FK Pohronie, ktoré hráva domáce zápasy majstrovstiev regiónu Stred v Žiari nad Hronom, plní funkciu akejsi juniorky druholigového Ačka. My sme sa dohodli, že to budú hráči hlavne našich mládežníckych kategórií, ktorí by mali vekovo prejsť do vyššej kategórie, teda do mužov. Teraz zase nás čaká ďalšia reorganizácia. V rámci nej sa rušia majstrovstvá regiónu a vracia sa systém, keď v rámci stredoslovenských súťaží budú existovať 3. liga Stred, 2. 4. ligy a 4. 5. ligy. Momentálne sú futbalisti Pohronia B v súťaži 14., čo by na konci sezóny znamenalo zostup do 4. ligy Stred Juh. Nechceme to tlačiť na výsledok, chceme dosiahnuť hlavne to, aby tí hráči nám prechádzali, hrávali v tej našej juniorke, aby sa dokázali vyhrať a dokázali sme z nich vytvoriť hráčov do A-mužstva. Či to bude 3. liga alebo nebude aj 4. liga, na tom mne absolútne záleží. Do začiatku zimnej prípravy by malo byť známe aj meno nového trénera tímu, keďže po odvolaní Ladislava Naďa je družstvo zatiaľ v trénerskom provizóriu. Vo futbalovom klube Pohronie je na konci kalendárneho roka spokojnosť aj s mládežou. Pre žiakov bola kľúčová záchrana 1. ligy na konci sezóny 2012-2013, ktorá znamenala účasť v zúženej len 10-členej súťaži v novej sezóne. Či sa nám výsledky podarili alebo nie, to ukáže ešte čas. Zatiaľ nemôžeme sa síce chváliť, ale myslím si, že zvládneme túto súťaž a zachováme 1. ligu žiakov aj do budúcich rokov. Dorasty stabilne hrávajú najvyššiu stredoslovenskú súťaž, v ktorej starší zimujú na 9. a mladší na 7. priečke. Spokojnosť je aj so stabilitou kádrov. Počtovo sme dobre na tom, kde v mladšom aj staršom doraste máme po 20 detí a čo je dobré, tú dobrú prácu aj vidno a tí najlepší hráči z okolia chodia k nám na skúsi, lebo chcú hrať za náš klub. Zimná príprava všetkých tímov FK Pohronie na odvetnú časť sezóny 2013-2014 začína v januári budúceho roku.